Dobrý deň, sledujete a počúvate podcast Joj zdravie. Ja sa volám Marcela Fuknová. Dnes sa budeme rozprávať o ochorení, ktoré je pre mnohých ľudí veľkou neznámou. Je to duševné ochorenie, nazýva sa bipolárna afektívna porucha. Mali ho mnohí známi ľudia, mal ho napríklad herec Miloš Kopecký a istým spôsobom by sa dalo možno naozaj prirovnať k horskej dráhe. Je to ochorenie, pri ktorom ľudia buď strmo stúpajú do výšok, mánie, alebo môžu aj hlboko klesať do hlbín depresie. Dnes sa budeme o tomto ochorení rozprávať s Filipom Krekačom. Ja ťa pozdravujem, Filip, ahoj. Ahoj. Filip túto diagnózu má, poznajú. Je to teda bipolárna afektívna porucha a zároveň, pretože je stabilizovaný dlhodobo, ako si mi povedal, už dlhšiu dobu, tak je schopný a teda aj ochotný pomáhať ľuďom, ktorí toto ochorenie majú, ako peer konzultant Ligy za duševné zdravie. Čiže to je skvelé naozaj. Ďakujem ti za to, vítam ťa u nás. Ja ďakujem za pozvanie. Filip, ja keď som prirovnala toto ochorenie k horskej dráhe, pravdu povedať, ľudia, ktorí ho nemajú a nikdy ani tie výšiny tej mánie, ani tie hlbiny tej depresie nezažili, si nevedia možno úplne predstaviť, čo to je za ochorenie. Mohol by si to možno ty skúsiť nejako priblížiť? Aké je to podľa teba ochorenie? Aká bipolárka je? No, človek, ktorý je zdravý, zažíva určité spektrum normálnej nálady. A takému človeku sa určite deje, že býva smutný a že býva aj šťastný, niekedy z niečoho až veľmi šťastný. Človek sa môže dostať aj do nejakej eufórie, napríklad keď je na koncerte niekoho, koho zbožňuje, a môže byť veľmi smutný, napríklad keď sa s niekým rozíde alebo keď niekto zomrie. A takéto situácie tiež niekedy vedú aj k potom následným klinickým stavom, napríklad depresie. Ale aby som to oddelil od tých klasických ako keby výmen nálad, v mojom prípade je to bipolárna afektívna porucha, ktorá spôsobuje bez liečenia to, že sa dostávam do abnormálnych výšin, čiže tá nálada je veľmi excitovaná, je euforická. V mojom prípade stráca človek kontrolu nad svojim racionálnym konaním. A zvyšujú sa rôzne premenné, alebo ako by som to nazval, zvyšujú sa rôzne chtíče na úplné maximum. Toto si naozaj bežný človek nevie predstaviť. Ono tú depresiu možno skôr, hej, lebo depresiu má viacero ľudí, depresívnu epizódu zažije 10% ľudí a viac v živote. Čiže to si ľudia skôr vedia predstaviť. Tá mánia, to je asi ťažšie naozaj si predstaviť, že čo to je. Ty keď si hovoril, že je to takto, že teda akože strácal si zábrany, že sa u teba teda zvyšovali, ako si to ty nazval, chtíče na rôzne veci. Ako sa teda u teba tá mánia prejavovala? Aký je toto stav, keby si to možno naozaj skúsil povedať? Keď som bol v puberte, tak som mal isté problémy aj s narcizmom. A samozrejme, nejaká časť vo mne stále má nejaký istý druh narcizmu. Ale to porucha osobnosti. Hej, je, ale tiež sa o to starám a je to úplne dokážem s tým žiť, dokážem zvládať život tak, aby som neškodil sebe a ostatným. Povedzme to takto. V tej mánii ten narcizmus išiel do takého popredia, že som si myslel, že som král sveta. Že som si myslel, že som proste heroický človek, ktorý si môže dovoliť úplne všetko. Čo sa týka hedonizmu, teda životného štýlu, kde je všetkého veľa. Alkoholu, drog, žien a ja neviem čoho všetkého. Bezcielne jazdy autom, zrazu sa ocitnete v Trnave a neviete, prečo tam ste. Rôzne nápady, ktoré nemajú konca, lebo kým ho dokončíte, tak príde smrť ďalších. Príde smrť ďalších, presne tak. Takže tak, sú veci, ktoré som aj v máni dokončil. Ale ten stav je taký, odchádza potreba spánku. Mal som, a to ešte bez drog,
podotýkam, že bez drog som zažil myslím, že 5 dní alebo 6 dní, keď som proste že vôbec nespal. A stále som sa cítil fresh. A... Čiže ten organizmus ide na dlh, aj fyzicky. Úplne. Úplne. A to sa potom podpíše na tom organizme. A... Ako by som ešte popísal mániu? Ja len poviem možno jednu moju z minulosti takú príhodu. Ja som zažila jednu dievčinu v žilinskom stacionári, ktorá mi opisovala teda taký ten pík tej mánie, lebo ono si to aspoň podľa toho, čo mi ona hovorila, to okolie úplne zo začiatku nevšimlo. Že, no, že, ani v mojom prípade. Že ona má problém a ten vrchol mi opisovala tak, že to bola jedna noc, kedy znovu nespala teda a piekla zákusky a umývala okná. A ráno, keď prišiel jej otec, tak boli všade len rozsypaná múka, porozkladané plechy a ona stála s čelovkou v okne. A otec jej vtedy zavolal záchranku. Ale ona hovorila, že ona si toto už celé nepamätá. Uh-huh. Je to také, že ona to mala zahmlené. Čiže je to tak, že človek si to ako keby... Ty si mi povedal, keď sme sa rozprávali, že je to ako keby si človek dal drogu, len si ju nedal a v podstate fíči. Áno, áno, je to také. A ja mám skúsenosť s tým, že niektoré veci si nepamätám. Mm-hmm. Alebo mám po anglicky na to výraz, že corrupted memory. Proste, mm-hmm. že ako keby porušená spomienka, alebo narušená spomienka, že vy neviete, že čo z tej spomienky je pravda a čo nie je pravda. Čiže ako keby to bol skutočne nejaký trip. Proste hej, naozaj, hej, že, hej. Že na drogách. Je to v podstate, keď ide o psychotickú mániu, tak človeku sa môžu udiať aj nejaké blúdy a halucinácie. Mm-hmm. Takže tak. Ty si zažil aj psychózu? Áno. Mm-hmm. Keď toto ochorenie je naozaj zvonku také pre ľudí veľmi také zvláštne. Naozaj, že si to nevedia úplne predstaviť, nevedia si predstaviť, kedy to vypuká. Napríklad u teba sa to prejavilo kedy a ako je to také, že kedy je ten výskyt, dajme tomu najčastejší. Lebo často to postihuje mladých ľudí, ale potom ľudí v strednom veku. Čiže ako to je? V tomto nie som doktor, takže... nedovolím si to nejako zaškatulkovať, že kedy najviac a kedy uh-huh. ako keby najmenej, alebo že či je to viac u mladých alebo u ľudí v strednom veku. Mne sa... Ty si mladý ešte stále. Tak mám 20, bude mať 20, bude mať 29, bude 29, mať. Aha, bude mať jasné, 29 okay. rokov. Tak si mladý, to je tak. Hej, asi som. hej. U mňa to... Tie niektoré prejavy sa už udiali pubertálnom období uh-huh. a v dospievaní. Keď som mal 16 rokov, mi mama povedala úplne s dobrým úmyslom, že či nechcem vyhľadať psychológa, lebo veci, s ktorými za ňou chodím, že potrebujem poradiť alebo niečo uh-huh. rozobrať, že už idú aj nad jej limit, hoci uh-huh. je liečebná pedagogička vyštudovaná a pracovala ako špeciálny pedagog pre sluchovo postihnuté uh-huh. detičky a človek s takýmto vzdelaním má aj nejaké psychologické minimum, aj psychiatrické. Takže do veľkej miery mi vedela v tej puberte pomáhať, ale už keď som mal 16 rokov, tak mi to prvýkrát navrhla, že možno to už siaha cez jej sily. A ja som si pomyslel, že ale čo, však to som ja to zvládnem sám so sebou, že však to som len ja. Okolie si moje výkyvy nejako extrémne nevšímalo, obzvlášť tie mánie nie. Viete, keď v okolí ste, kde sa každý piatok chodí von piť a tá nálada je u každého ovplyvnená a povznesená, tak moja mánia, ktorá ešte možno ani nebola mánia, ale bola to hypománia, tak nejako zanikala medzi tým všetkým. Ľudia sa bavili, ľudia mi hovorili, že som dobrý showman, že proste mám povedať ďalší vtip, alebo proste oni si zvykli na tú osobu, ktorá je v tej hypománii, mnohí si zvykli Miloš na tú... Miloš Kopecký tvrdil, že on sa v hypománii cítil najlepšie, že to bolo ako na tej jeho hojdačke, alebo hej, na tej no, jeho ako horskej že... dráhe, to bolo také priateľné obdobie. Áno, hypománické obdobie sa dá povedať, že sa s ním dá akože existovať. A môže sa do nej človek dostať, aj keď už je liečený. Mm-hmm. A dá sa s tým fungovať. Mm-hmm.
tomu sa môžeme vrátiť neskôr. Takže takto, no v mojom prípade si na to okolie nejako neposvedcovalo, že čo je so mnou. A možno aj áno, ale proste brali to tak, že však čo je opitý, alebo čo. Možno, že ťa brali len ako extravagantného chalana. Asi že... áno, vždycky som mal rád módu. Vždy ma to ťahalo k muzike. Mal som hudobné proste vzory, ktoré ma ovplyvnili aj v mojej hudobnej tvorbe, aj v mojom vystupovaní a tak ďalej. No a prepuklo to, keď som mal 20 rokov a z tej hypomanickej povznesenej nálady som sa zrazu ocitol v strašne hlbokej depresii, ktorá bola ako predložený panický atak. Ľudia zažívajú panické ataky a vedia, mnohí vedia, že to je fakt, že hrozný pocit. Človek si myslí, že ide umrieť, že dostane infarkt, búši vám srdce, paralizujú sa vám proste končatiny. To trvá pár minút. Ten vnútorný pocit je proste príšerný a mne to neodchádzalo, mne to trvalo proste konštantne niekoľko dní. To muselo byť ťažké. A prišiel som za rodičmi, že potrebujem pomoc, tak lebo sám som nemal silu na to si hľadať niekoho, nejakého doktora alebo čo. Tak môj otec chytil telefón a proste zavolal môjmu lekárovi, že niečo sa deje a že treba proste nejaké vyšetrenie a tak. Moja prvá skúsenosť s psychiatrom bola vtedy a vôbec nebola dobrá. Nechcem pri všetkej úcte, nechcem urážať slovenských doktorov, ale konkrétny môj prípad, tá prvá skúsenosť bola taká, že ten doktor ma nenechal ani dopovedať, čo vlastne chcem povedať a asi po 30 sekundách mi ponúkol lieky na úzkosť. A ja som si pomyslel vtedy, že ako mi môžete ponúkať lieky na úzkosť, keď ani poriadne neviete, čo mi je, keď sa vám nedopovedal všetko. Ja som mu vôbec nezmenil to, že sa mávam aj dobre. Čo som vtedy ja nevedel, že to je hypománia. Ja som proste len to chcel zmieniť, ale ani som sa k tomu nedostal. A on mi povedal, že keď sa chcem vykecávať, tak mám ísť ku klinickej psychologičke. Odporúčil mi jednu a to je vlastne jediná dobrá vec, ktorú mi ten doktor dal, lebo tú psychologičku mám dodnes. Bude to už 9 rokov. A tak som, ste si vytvorili vzťah. Áno, takže som začal chodiť k nej a počas 2 rokov pozorovania a teda terapii som jej hovoril pravdu a vďaka Bohu za to dostala v podstate podozrenie na bipolárne charakteristiky. Tak to bolo napísané v papieri. A s tým som išiel na vyšetrenie k ďalšej psychiatričke, ktorá, ja to nazývam liečba zo šablóny. Liečba zo šablóny. Tiež si nemyslím, že toto je správny prístup. Každý pacient, každý klient je individuálny jedinec a môžeme sedieť 10 v jednej miestnosti s rovnakou diagnózou a budeme mať rôzno nakombinované lieky. Ona mi nakombinovala nejakú liečbu, ktorá zo mňa robila, ja to nazývam, že zeleninu. Že som proste necítil ani radosť, ani smutok, necítil som vôbec nič. A zistili sme, že toto nie je správne, že toto nie je dobré. Rodičia mi pomohli nájsť ďalšiu psychiatričku, ktorú mám až dodnes. Bude to už 7 rokov. A tá psychiatrička naozaj, niekedy ju obdivujem, ako to dokáže, ale pristupuje k svojim klientom, ako keby mala len jedného. Že každý sa o nej cíti tak, že je vypočutý. A prišli sme tam, počúvala aj, čo hovoria rodičia, počúvala mňa. Dostal som teda diagnostikovanú bipolárnu afektívnu poruchu opäť a nastúpila liečba a až potom sa začal stav nejako zlepšovať. A to
nie je tak, že dáte si, začnete brať tie lieky a že za deň vám bude hneď dobre. To, tá nábehová fáza trvá niekedy 3 týždne, niekedy 6 týždňov. Ja som to tak približne po mesiaci začal mať pocit, že z čierno-bieleho sveta začínam vnímať farby. Tak to nazývam. Ty keď si spomínal to obdobie teda tej mánie, to bolo predtým, než si sa dostal k tejto psychiatričke? Áno. Mm-hmm. Ale áno. A vtedy som aj začal s tými drogami. Čiže to je jedna z vecí, ktoré s tým niekedy naozaj prichádzajú, že tí ľudia si tie drogy dajú, pretože majú pocit, že... Že môžu, okay. že chcú ešte viac, ešte ďalej. Prečo nie? Proste ja to teraz nechcem hovoriť, akože to odporúčam. A to vôbec nie. To ale bolo tom, to tvoje vnímanie v tom, vtedy. V tom mojom vnímaní to bolo také, že ja som vôbec nemal takéto zásady, keď som akože za zdravého, racionálneho vnímania som bol vychovaný k tomu, že proste nechcem si ubližovať. Ale v tom vnímaní som úplne stratil zábrany. Mm-hmm. Že úplne. Filip, ty si chodil do práce dokonca počas mánie. To sa dalo? To si zvládal? Je to také zvláštne. Moja práca v tej dobe bola administratívna činnosť na recepcii. A zhodou okolností, keď som tam chodil, tak... som nemával až taký proste výkyv, nazvime to. Niekedy existuje fáza remisie, alebo teda fáza toho pokoja. No a chodil som aj na vysokú školu. Zvládal som to v tom čase. Začalo to byť krúte, keď mi prišla tá depresívna epizóda, ktorá ma úplne zrazila na kolena. Do takých hlbín, že dovolím si tvrdiť, že som bol v pekle a viem, ako to tam vyzerá. Ale to je tak poeticky povedané, ako to tak môžem nazvať. Bol si aj hospitalizovaný? Nikdy som nebol hospitalizovaný, čo považujem za akože aj osobný úspech a je to aj úspech mojej lekárky, že ma dokázala viesť a proste namiešať mi nastaviť takú kombináciu liekov, aby mi to proste začalo fungovať správne. Ona sama tvrdí, že to nakoniec je aj môj úspech. Mohla mi povedať čokoľvek, ale nemusel som mi posluchnúť. A veľa pacientov, klientov neposluchne. A keď sa im polepší, tak prestanú brať lieky a podobne a potom zase prichádza recidíva a návrat tých všetkých potom stavov. To je to naozaj ako kolotoč, ako tá horská dráha. Hej. Ja som ju poslúchal a poslúchal som ju aj v tom, že teda uvedomil som si, že môj životný štýl ohľadom alkoholu a drog sa musí radikálne zmeniť. Prišiel som do bodu, kedy som si uvedomil pri tom užívaní drog a alkoholu. A aby som to upresnil, užíval som najmä kokain. Čo je vlastne speedová droga, ďalšia naozaj zrýchluje vnímanie. Hej. Nikdy som sa nedostal do takého štádia, že by som bol ako nejaký úplný ležiaci dotrhané oblečenie a že si pichám inekciu. To nie. To som v živote nezažil. Ale aj ten kokain vie s vami spraviť teda všelijakú šarapatu. A ocitol som sa v bode, kedy som si uvedomil, že keď budem pokračovať... Nie je to lacné okrem iného. No, to je tiež pravda. Ono to fungovalo ale tak kolektívne. Že bolo viac ľudí, ktorí sa proste zložilo na... Na dávku. Hej. A proste vždy sa nejako proste... Keď ste v takom prostredí, tak vždy sa nejako vyzbierajú peniaze a nie len na jednu dávku. Akože proste to je... To boli rôzne hedonistické večierky plné alkoholu, drog, žien. A tým nechcem vôbec urážať ženy. Ja si ženy veľmi vážim. Mám priateľku v dnešnom období.
už 2 roky to budú za týždeň a beriem to tak, ako to je, že je to prítomnosť a robím všetko pre to, aby boli lepšie zajtrajšky. Tak ako aj v tom vzťahu, tak aj v mojej osobnej liečbe. Ale kým som sa dostal k tomuto mindsetu, ešte sa vrátim späť k tomu. Dostal som sa do bodu pri tých drogách, kedy som si uvedomil, že ak budem pokračovať ešte čo je len deň, tak už sa nemusím zobudiť. A to myslím skutočne vážne. U teba to vlastne neboli drogy spúšťačom bipolárne poruchy, ale v podstate v období mánie si tie drogy brali. Áno, ale potom sa to už samozrejme začína cykliť. Ale ten pôvod bol taký, že najprv prišla mánia. Áno, a potom prišli potom drogy. Hej. Tak som sa rozhodol, že začnem sa liečiť na závislosť. Čiže ty si absolvoval aj liečbu závislosti. Áno, ambulantnú. Ambulantnú a veľmi mi to pomohlo. A odtedy som sa drogy nedotkol. Ale keď rátame do kategórie drogy kávu, tak kávu pijem každý deň. A energetické nápoje. Fajčil som, prestal som fajčiť normálne cigarety, začal som fajčiť ten nahrievaný tabak. Takže človek má nejaké neresti. A sám adiktológ, teda terapeut. Sú ľudia, ktorí prestanú úplne na nulu všetko. No a terapeut, adiktológ, teda terapeut, psychológ, ktorý sa zaujíma a teda rieši závislosti, mi povedal, že nemôžem so všetkým naraz prestať, lebo by ma proste trafil šlak. Že to by proste ten organizmus asi nezvládol. Ja by som sa ťa, Filip, možno chcela opýtať, že či je napríklad táto bipolárna porucha nejak poznateľná okolím? Možno naozaj v tých začiatkoch, že či si môžu možno ľudia na svojich blízkych kamarátoch, možno členoch rodiny, takéto niečo všimnúť a odporučiť im, aby tú pomoc vyhľadali alebo pomôcť im ju nejako hľadať. Sú nejaké príznaky, ktoré môžu bežného laika, naozaj príbuzného kamaráta na toto ochorenie upozorniť? Ono má veľa tvári, podľa toho, čo si povedal, aj ten priebeh môže byť veľmi rôzny. Sú naozaj ľudia, čo skočia do tej psychózy vyslovene, že to proste pukne. Ale ak je to takto, že idú naozaj ten dlhší čas, ako si ty bol v tej hypomanii, že či je to nejakým spôsobom rozoznateľné? Žijeme v spoločnosti, kde je jedna droga tolerovaná, teda tá je tolerovaná v celom svete, je to alkohol. U nás mám niekedy pocit, že je tolerovaná, akceptovaná, niekedy až vyžadovaná, že proste povedia ti, že však si pripíja, čo? Veď však poď s nami a daj si, bude sranda a tak ďalej. Myslím si, že týmto je spoločnosť ovplyvnená a týmto ťažšie zavníma napríklad takú hypomániu. Keď už človek príde do takej silnej mánie, alebo až psychotickej mánie, to je... Sa správa neracionálne už. To je povšimnuteľné, áno. Ľudia, ktorí nemajú vedomosti, si pomyslia, že preboha, to je blázon. Alebo čo to vystraja, čo sa nafetoval, alebo... čo sa proste, koľko toho vypíla. On sa tak aj pejoratívne hovorí, že niekto maniak. Áno, áno, vlastne... proste, hej, akože no, maniak sa používa aj s kriminalitou. S iným podtextom, ale je to v podstate, vychádza to z tohto. Hej, štatisticky duševne chorí ľudia nie sú tak nebezpeční, ako ich vykresľujú niekedy filmy alebo nejaké seriály. Hoci ja som sám fanúšikom filmov a seriálov a baví ma to. Rozhodne nie, mali sme tu aj sociálnu pracovničku, ktorá sa venovala schizofrenikom. Rozprávali sme sa o tom, je to naozaj tak, že nie je to tak, ako si ľudia myslia, že skutočne drvivá väčšina z týchto ľudí je neškodných vlastne pre okolie, takže ani by nič také neurobili, ale stane sa to rovnako, ako sa to stáva pri iných veciach jednoducho. Tam je to spektrum tých páchateľov široké. Presne tak. Takže myslíš, že je to problém to zistiť? Určite je to náročné pri bipolárnej poruche, podľa mňa. Je to náročné pre rodinu. Tá depresia, podľa mňa, tak vtedy tá rodina alebo priatelia vidia, že ste úplne... To je ako keby obťažujúcejšia. Úplne dole, že ste úplne...
neschopný činnosti. Ja som nevedel výjsť z izby. Mm-hmm. Ja som pomaly nešiel na záchod. Proste ja som mal zatemnené okná roletami, ktoré zatemňujú proste svetlo a ležal som v posteli a pozeral som do stropu a to bolo jediné, na čo som zase mohol. No a to je všimnutelné, to videli, že sa niečo deje a v tých obdobiach môj dobrý kamarát do dnešného dňa, ktorý so mnou vyštudoval vysokú školu. Čo máš vyštudované, Filip? Fakultu mass médií, paneurópsku vysokú školu. Zažil som tú školu vo veľmi pekných rokoch tej školy a som za tú školu vďačný. A aj za prístup profesorov v mnohých situáciách, kedy som sa ocitol práve v týchto fázach tejto choroby a že mi proste niektoré veci odpustili, napríklad absencie a tak ďalej. Pochopili, že ukázal som im papier od doktora, že som bol teda u psychiatra a mali k tomu proste zhovievavosť a tak. Mal som jedného teda kamaráta, stále ho mám a v tej dobe on bol taký, že prišiel pod dom a zavolal mi, že poď dole, čakám ťa. A ja som zišiel dole. Ja som si na pyžamo dal len nejaké kúsky oblečenia a proste on ma doviedol za ruchu do školy, že poď, aby si nemal toľko absencií. Tak on odmiel, mi veľmi pomáhal, možno nevedel, čo sa so mnou deje, ale to je veľká vec, ktorú podľa mňa človek potrebuje, keď má nejaké duševné ochorenie alebo keď má akékoľvek ochorenie. Možno človek nemusí sa vedieť vžiť do toho, čo sa mu deje, ale keď ten druhý vám ukazuje rešpekt a že akceptuje to a aj tak sa snaží vám nejako pomôcť a nerobí to nevhodným spôsobom, čo napríklad je neboj sa, zajtra to prejde. To je veľmi nevhodné pri človeku s nejakou akože diagnózou psychiatrickou. Tak tam je toho viacero, akože schop sa. Áno. Chod si zabehať a depresia ťa prejde, alebo depresiu máš z toho, že nemáš dostatok práce, alebo že táto generácia, táto mladá generácia proste je príliš citlivá, alebo ja neviem, možno, že sme v niečom citlivejší ako naši predkovia, ale zase duševné choroby sa vyskytovali v stredoveku. Áno, a upalovali ich ako čarodejníkov a čarodejnice, takže alebo vyháňali démonov z nich, takže ja by som sa skôr možno ešte na inú vec chcela opýtať, lebo k bipolárnej poruche sa prihlásilo viacero známych ľudí, Richard Miller, Janko Kroner, Petr Múk, s ktorým som sa ja stretla osobne a on mi rozprával, aké je litium úžasné pre ňoho, ako ho zachránilo. Ale popri tom pil jedno pivo za druhým, silné piva, vypil ich možno 15 za ten čas pred tým koncertom, ako sme sa rozprávali. A boli také malé a naozaj pil veľmi intenzívne v tom čase. Dá sa povedať, že je to ochorenie ľudí, ktorí majú nejaký talent, ktorí majú nejaké možno výnimočné videnie sveta, alebo je to len časť ľudí, ktorí túto diagnózu majú a postihujú úplne bežných ľudí? Asi áno. Postihujú úplne bežných ľudí, ale pokiaľ mám svoje informácie správne, tak je veľmi veľa umelecky nadaných ľudí, ktorí toto ochorenie majú. A nedovolím si tvrdiť, či je medzi tým nejaká súvislosť alebo spojitosť. Ja sám som chodil na umelecky smerovanú školu. Na tej fakulte mass médií som si navolil predmety, ktoré boli vyslovene mimo žurnalistiky umeleckým smerom. Vyštudoval som takú školu, venujem sa takýmto veciam, aj v pracovnom živote som grafický dizajner, robím muziku na digitálnych platformách alebo na YouTube. Začal som po anglicky tvoriť, nebudem tu propagovať svoju muziku, ale chcem tým len povedať, že možno ja som práve ten prípad, kedy si človek povie, že áno, on je tiež z toho umeleckého. Kreatívny, tvorivý. No. Takže možno, že tá zvýšená citlivosť, ktorá sa pri tomto ochorení objavuje, je zároveň jedným z predpokladov toho nejakého umeleckého vnímania sveta, že možno preto a tej kreativity.
Neviem. Takto si to neviem. Museli by sme sem prizvať ešte nejakých psychiatrov a nejakých ľudí, ktorí majú nejaké štúdie porobené z celého sveta. Ty si napríklad teda jeden z tých ľudí, ktorí naozaj, u ktorých sa tá kreativita a to umelecké umelecká tvorba jednoducho spája s tým, že túto poruchu máš. Alebo je to zároveň áno. jedno s druhým. Ty si ale neriešil len sám seba celý čas, ale dostal si sa k tomu, že pomáhaš ako peer konzultant iným ľuďom, ktorí majú toto ochorenie. Čo to peer konzultant je? Lebo to ľudia podľa mňa vôbec nevedia. Pravdu povedať, priznám sa, že ani ja som toto slovo počula možno pred rokom, pred dvomi prvý raz. Kto je peer konzultant? Peer konzultant je človek, ktorý má zažitú skúsenosť s duševným ochorením alebo s nejakou duševnou nepohodou. A je to človek, ktorý prešiel veľmi dôležitými piliermi zotavenia a ktorý sa opiera o toto vlastné zotavenie a svoju skúsenosť predáva klientom. Mm-hmm. Klientom nikdy nehovorí, čo majú robiť, nikdy im nehovorí, aké lieky majú brať. Nediagnostikuje klientov, ale vlastne svojim vlastným zážitkom dlhoročným ukazuje tomu klientovi alebo klientom, že sú v tom není sami. A v mnohých prípadoch dodáva peer konzultant aj tým klientom nádej, keď vidia teda človeka, ktorý naozaj to hovorí, že to zažil a že to prežil. Presne tak, že im to dodáva nejakú nádej, že to môžu zvládnuť. To asi naozaj musí byť v tomto stave veľmi vzácne poznanie, že je niekto, kto cez to prešiel, lebo tí ľudia môžu byť naozaj niekedy tak hlboko dole, že si nevedia predstaviť, že sa raz dostanú späť. Áno, ani ja som si to niekedy nevedel predstaviť. A mám také moto vlastne, čo sa tohto týka, že buď tým, koho si potreboval, keď si bol tak na tom zle, keď si bol vo svojich vlastných problémoch. To je pekné. Takže s koľkými ľuďmi si sa, ako dlho to, ja sa te teraz, mám batériu otázok, čo sa ťa chcem v súvislosti s týmto opýtať. Ako si sa k tomu vlastne dostal? Ako sa človek, ktorý sa lieči, žije s nejakým ochorením, dostane k tomu, že chcem pomáhať iným? Lebo ono to môže byť trošku naozaj aj také na pováženie, lebo nie každý má toľko sily a nie každý má toľko energie možno, lebo samotný ten život s tým ochorením je istým spôsobom vysilujúci. Nie je to jednoduché. No, je to disciplína. Je to náročné. Je to nejakým spôsobom proste asi náročnejší život než u zdravého človeka. Že nie každý má toľko energie o tom hovoriť a naozaj odovzdávať tú svoju skúsenosť. Že čo teba priviedlo vôbec k tomu, že si sa tak rozhodol? Odjak živa. Ešte keď som nevedel, že sám budem mať nejakú diagnózu, som sa zaujímal o psychológiu. Samoštudoval som o rôznych diagnózach. Proste rodičia boli vyštudovaní liečební špeciálni pedagógovia. Veľa vecí som sa dozvedel od nich. Veľa som si proste o tom čítal. Sledoval som ľudí, známych ľudí s rôznymi diagnózami. Aj práve s bipolárnou poruchou. Sledoval som, čo hovoria, ako sa k tomu vyjadrujú. Veľmi ma to proste bavilo vedieť o tom, že existuje takáto stránka v živote, že človek môže ochorieť s vlastnou dušou. Čiže sa zaujímalo. Áno, zaujímal som sa o to a nadobudol som aj kopu vedomostí. Keď to už potom prepuklo u mňa, tak kopu vedomostí som nadobudol tým akože nenahraditeľným časom toho liečenia, tej liečby. Tá liečba nie je stanovená, že teraz skončí. To je v podstate cesta. Ale počas tej cesty, ktorú mám zatiaľ za sebou, som sa dozvedel kopu vedomostí, ktoré ma obohatili ako človeka. No a v istom bode, keď som sa začal cítiť, že som asi taký, že stabilizovaný a že to už môže trvať. Že už nie si taký krehký. Hej, že to môže trvať a že som není taký
na hojdačke, ale že už to bude viacej proste stabilnejšie. Niekde v strede. Som sa začal zamýšľať, či by som nešiel študovať psychológiu. Vybral som si znova paneurópsku vysokú školu, psychológiu, ale poňatie na Slovensku nejde o paneurópsku len ako školu. Môžem hovoriť o tieto názvy? Akože povedali sme to tu niekoľkokrát, ale proste rozhodol si sa aj študovať psychológiu. Áno, rozhodol som sa aj študovať psychológiu, ale nepáčilo sa mi, že ako je uchopené to štúdium a tá výučba. Poznám veľa ľudí, ktorí študovali tento odbor v zahraničí, v Holandsku, a predstavoval som si, že na tej konkrétnej škole, kde pôjdem, že to bude také, a nebolo to také. Takže po roku som sa rozhodol z tej školy odísť, ale priniesla mi priateľku. Tam som sa spoznal vlastne so svojou spolužiačkou, s ktorou som sa veľmi zblížil a s ktorou sme si tak sadli, že niekedy sa zamýšľam, či je to vôbec skutočné, že nejaký takýto človek mi prišiel do života, ktorý paradoxne, keď som sa mu priznal s jej tým, priznal? Keď som sa jej priznal s tým, že mám nejaké ochorenie a čo mám všetko za sebou, mi vtedy začala ešte viacej dôverovať a ešte viac sa ku mne priblížila. Ja som si vždy myslel, že keď to poviem, takže to odradí človeka, lebo mala som aj také skúsenosti, že jednoducho niečo sa črtalo a povedal som, čo je so mnou, a ruky prečítal človek. Teda žena. A takže takto to nejako sa... Čo ona je naozaj asi vzácná a je naozaj asi pre teba. Áno, zrejme, keď, dúfam. Keď ju to neodradilo a keď chcela s tebou byť. Takže to mi prinieslo ten rok na tej škole a samozrejme to, že som si našiel vzťah, v ktorom sa cítim spokojne, ma začalo motivovať do takých vecí cieľavedomých, ambicioznejších, ako mohol si na tom stavať. Ako pracovať, ako teraz zabezpečovať seba, druhú polovičku. Začali rozmýšľať takto o živote. Nie len o tom, že musím sa liečiť, ale že musím proste začať žiť teda kvalitný život. No a sledoval som Lígu za duševné zdravie už dlhší čas a skontaktoval som sa s riaditeľom Lígy za duševné zdravie s tým, že by som chcel robiť grafický dizajn pre Lígu, lebo som grafický dizajner a tak ďalej a tak ďalej. Bo on mi povedal, že grafiku majú zabezpečenú, a z toho rozhovoru, v ktorom sme sa nachádzali, nejako vyplynulo, že som mu proste povedal, že mám skúsenosť. A on mi predostrel projekt Spolutvorba, kde išlo o to, že sa stretávali v každom kraji vlastne ľudia so skúsenosťou a rozprávali, čo im v živote počas liečby chýbalo, čo ich hnevalo a čo by chceli zmeniť, čo ich naopak tešilo a čo im vlastne robilo dobre. Vznikol z toho normálny dokument, ktorý bol predložený aj tým vyššie postaveným ľuďom hore v našom systéme štátnom. No a z tej spolutvorby, kde som intenzívne chodil, asi si ma dali do nejakého hľadáčiku, že proste ja som aj neskôr vyjadril záujem, že peer konzultant. Potom mi bolo predstavené, že teda, že čo to je. Čo to je, áno, aká je to práca. A ja som sa v tom začal vidieť, že by som to možno vedel robiť. Mm-hmm. Tak som vyjadril záujem. No a v deň, keď mi oznámili z Lígy, že si ma vlastne chcú zavolať a proste ešte tak prezistiť, že či som naozaj vhodný na tú prácu, tak to som si povedal, že bože, hurá. A keď mi oznámili, že chcú, aby som to robil, tak som mal ešte dvakrát hurá. čiže naozaj ťa to urobilo šťastným, bol si rád. Áno, áno.
Pamätáš si možno na tie prvé stretnutie? Alebo ono to naozaj asi je také, že aby som neublížil, aby som pomohol. Asi ľudia, s ktorými sa ty stretávaš, sú zrejme často v kríze. Je to tak? Býva to tak. My sme boli 16 z každého kraju dvaja, uh-huh, vlastne vybratí ako za každý kraj peer konzultanti pod záštitou Ligy za duševné zdravie. A vďaka Lige za duševné zdravie sme absolvovali mnoho výcvikov, aj základný výcvik pre peer konzultantov, ktorý zatiaľ sa dá urobiť len v Českej republike v Prahe. Je to v centre pro vývoj péče o duševní zdraví. Mm-hmm. Myslím, že takto nejako sa to volá. Neviem, či som to správne, nejako, či som to nepoplietol. Mám ten certifikát vystavený na chladničke. Že som teda absolvoval teda tento výcvik a že som vlastne kvázi licencovaný na to, aby som to mohol robiť. A otázka bola? Otázka bola, že či si pamätáš možno na tie prvé stretnutia, ano, alebo na jedno z prvých. No, pamätám, človek, klient mal v očiach zrazu také svetlo, keď sa mnou rozprával. A to si nechcem nejako namlúvať, alebo proste nahovárať, že som mu dodal nejakú nádej. Ale si to tam videl. Ale videl som to, hej. Že to tak je tie iné. Oči boli zhasnuté, tak to si človek všimne. Bolo to iné. Ako videl som u neho, že prežíva niečo iné, ako keď sa rozpráva s doktorom. Mm-hmm. Pri všetkej úcte voči doktorom, ktorí teda musia si robiť svoju robotu, lebo proste ich potrebujeme, je práve táto práca peer konzultanta v tomto iná. Mm-hmm. Že ja tomu klientovi vlastne žiadne také nejaké mudrosti nedávam. Ja mu len hovorím, čo som prežil a on sa môže stotožniť. A ja sa veľakrát pozerám na svoj vlastný príbeh a aj keď má človek čo povedzme inú diagnózu, ako mám ja, a ja tak nejako vyzistím z toho rozhovoru, že v akej fáze sa nachádza ten človek, tak ja sa snažím vytiahnuť zo svojho príbehu vlastného, mm-hmm, práve to, čo sa najviac podobá, a nájsť nejakú symbiózu s tým človekom a začať s ním rozprávať o tom a dať mu rešpekt, dať mu pochopenie, empatiu. A samozrejme v našej právomoci je ho nasmerovať. Že povedať mu, že vyhľadajte psychiatra, vyhľadajte psychológa a s ním sa už poradíte viac. Toto máme v právomoci robiť. Ale nemôžeme robiť to, že im povieme, že no tak ty máš obsedantno-kompulzívnu poruchu a na to sú dobre takéto a takéto lieky, to určite nie. Nie, vy proste ponúkate podľa toho, čo si povedal, naozaj tú vlastnú skúsenosť, ano, svoj príbeh a v podstate ten pocit, že v tom ten človek nie je sám. A ponúkame samého seba, že sme stabilizovaní, uh-huh, že vieme fungovať a žiť. Uh-huh. Nie len prežívať, ale normálne žiť. Uh-huh. Filip, čo sa týka toho, že vyhľadajte psychológa, psychiatra. U nás to nie je možno úplne jednoduché. Boli by ti ľudia, čo by ti povedali, že dobre, ale ja sa zavolám psychiatrovi a dostanem termín o pol roka, ano, alebo o 3-4 mesiace. To je veľký problém na Slovensku. Že toto je skutočne ťažké. To je veľmi problém ľudského kapitálu, že jednoducho doktorov, psychiatrov a psychiatričiek je v pomere na dopyt po týchto službách málo na Slovensku. A preto tie termíny trvajú tak dlho. Preto niektorí doktori určite aj potom sklesnú do tej liečby zo šablóny, lebo jednoducho nemajú čas. Ten nápor tých klientov... Oni môžu takisto vyhorieť ako iní. Áno, je obrovský. Ten nápor tých klientov, pacientov je obrovský a proste... tomu, že on skutočne asi nemá čas naozaj, áno, sa rozprávať s tým, áno, človekom, áno, toľko, áno, koľko by potreboval. Áno, a to je taký komplexný problém. Mm-hmm. Aj preto je možno super, že naozaj ste, že takíto ľudia sú, že ponúknú aspoň tú čiastkovú pomoc, aspoň niečo. Pevne veríme, že nás bude viac. Mm-hmm. A pevne veríme, že
jedného dňa to aj na Slovensku bude normálna, legitímna profesia a povolanie zahrnuté v zdravotníckom systéme. Možno, Filip, keby si mal niečo povedať ľuďom, ktorí majú s touto chorobou skúsenosť. Ja viem, že ono to je, ako si ty povedal, individuálne, ale možno, je to veľmi individuálne. Ľuďom, ktorí sa naozaj teraz cítia zle, alebo ich blízkym. Naozaj je to asi o tom, že nebáť sa vyhľadať tú pomoc. A ty si presne skutočne... Mám sa pozrieť do kamery? Nemôžeš sa kľudne dívať na mňa, lebo tá kamera ťa berie. Okay, takže dobre. Akože je to takto. Každému, kto prežíva niečo obdobné, chcem odkázať, že nie je to žiadna hanba vyhľadať pomoc. A je to práve, že sila toho človeka, ktorý sa proste pozrie do seba a povie si, že idem so sebou niečo robiť. Takže tento predsudok o tom, že čo si pomyslí okolie, je to hanba ísť na psychologické vyšetrenie alebo k psychiatrovi, nie je to hanba. Kedysi sa hovorilo, že duševne chorí ľudia sú na okraji spoločnosti. Ak to tak smiem nazvať, tak ak to dnes mám povedať, že sme na okraji spoločnosti, tak musíme odtlačiť dve tretiny krajiny a obyvateľov, lebo tie problémy naozaj aj narastajú aj s tým, ako ide doba, ako sa zrýchluje doba, digitalizuje doba, tie rôzne nástrahy na nás, ako na ľudské bytosti, idú z rôznych strán. A čo všetko môže napríklad u tínedžerov spustiť nejaké nepríjemné pocity a úzkosti, toho je strašne veľa na dnešných ľudí. A my ako človek, ako ľudia, ja si myslím, že my nie sme stále nejako vybavení na to, aby sme znášali toľký nápor z rôznych strán. Niektorí ľudia to proste vydržia a prebojujú, lebo ten nápor, ja myslím aj prácu, ja myslím všetky televízne podnety, noviny, ktoré prichádzajú. Ja myslím všetky podnety proste. A celková nálada v spoločnosti, keď idete v autobuse a niekto je tam na vás nepríjemný a proste tieto všetky veci, kyberšikana, sociálne siete, proste ja sám ako umelec, ktorý pôsobí aj na digitálnych platformách, mám s tým skúsenosť, že ľudia vedia byť strašne krutí. Lebo tam nie je žiadny filter. A ono naozaj to proste niečo robí v tej hlave. A môže to spustiť u ľudí, naozaj u niektorých ľudí kritickú reakciu. A týmto pádom to duševné zdravie je veľmi dôležitou témou súčasnosti a je veľmi veľa ľudí, ktorí majú nejaký problém s duševným zdravím a nevyhľadajú pomoc a žijú s tým na vlastnú päsť a ubližujú tak z môjho pohľadu sebe a možno aj ostatným. Ono je to určite, určite náročný a ťažký život, pretože bez liečby tieto ochorenia oni ani nezmiznú, ani sa nezlepšia. Už naozaj, keď sa človek dostane v konkrétne tým až bipolárnu poruchu, ale sú ľudia, ktorí majú, neviem, depresiu, čokoľvek. Ono to prejde možno po nejakom dlhom čase, ale veľmi dlho to trvá, veľmi to tým ľuďom ubližuje. Naozaj to niekedy tá depresívna epizóda, ak sa nelieči, tak môže trvať roky skutočne. A je to veľmi ťažké pre tých ľudí, aj pre to okolie. Ty, keď si spomínal tie kritické reakcie, ono sa, že môže to u toho človeka vyvolať naozaj reakciu, ktorá je pre ňo kritická. Zvyšuje sa počet pokusov o samovraždu. Aj medzi ľuďmi, ktorí majú bipolárnu poruchu, je ten počet pomerne vysoký. Toto je jedna z tých poruch, kde tie samovražené myšlienky tie ľudia majú. Ja som ich mal. To som sa ťa práve chcela opýtať, že máš aj túto skúsenosť a stretol si sa možno s takýmto niekým a vedel si mu práve preto pomôcť? Mám skúsenosť so samovráženými myšlienkami v totálnej depresii, keď som mal depresívnu epizódu, ktorá trvala možno 7 mesiacov. A mne tých 7 mesiacov pripadalo ako 20 rokov. Verím.
vtedy som mal suicidálne myšlienky a aj pokus, ale rozmýšľal som, či ho mám opísať, ale potom som si povedal, že radšej nie, lebo nechcem ľuďom dávať návody. Určite nie, len je to takto. Ale keď si sa možno s niekým stretol, lebo pre niektorých ľudí môže byť už samotné to, že myslím na také niečo, môže to byť strašidelné pre nich. Naozaj, že tí ľudia sa často sami desia toho, čo sa s nimi deje, prečo na také niečo myslia. A možno naozaj, ak stretnú takéhoto človeka, ktorý im povie, že ja som to zažil a je to súčasť tej depresívnej epizódy, môže to byť súčasťou, takže aj takéto niečo môže pomôcť. Preto som sa pýtala, že či si sa s niekým takým stretol. Stretli sme sa za svoju prax, peer konzultantskú, som sa stretol zatiaľ s ľuďmi, ktorí to už majú za sebou, že to prekonali a sú medzi nami. Že teda, čiže to naozaj prežili, hej, ako si ty povedal. Hej, ja som tiež vďačný, že sa to mne nepodarilo a že proste som tu. Že si to zvládol. Hej. Hej. Toto, čo ty ale opisuješ, nie je úplne asi naozaj ani z toho psychického hľadiska jednoduché. Nie je jednoduché pomáhať iným. Človek určite musí mať nejakú supervíziu, musí mať nejakú pomoc sám. To všetko máme. To všetko máš. Čo tebe pomáha? Alebo možno, že čo ti aj robí radosť v tomto období? Nie je takú tú ustrelenú radosť, že teda ako... Normálnu zdravú radosť. Normálnu zdravú radosť. Čo ti robí teraz normálnu zdravú radosť? Teraz sa pýtaš na... v súvislosti s tou prácou, alebo celkovo? Celkovo. Možno celkovo a v súvislosti s tou prácou je jasné, že tam asi nejaká psychologická supervízia je nutná. Áno, áno, je. No, v súvislosti s prácou mi robí radosť, keď vidím u tých klientov nejaký posun. Že vidím, že to má zmysel. Že to, čo im hovoríme, povedali napríklad svojmu lekárovi a že sa im polepšilo, lebo lekár nakoniec povedal, že dobre, tak upravíme liečbu a na ďalšom stretnutí máme klub Nezábudka, ktorý je v rôznych krajoch Slovenska. V Bratislave teda som jedným z moderátorov aj ja. V klube Nezábudka je to teda bezplatná podporná skupina duševného zdravia, kde môže prísť kdokoľvek so skúsenosťou. Na týchto skupinách vidím veľakrát ľudí, ktorí robia nejaký progres. Hmm. A to mi robí radosť z toho pracovného hľadiska. No a v osobnom živote moja priateľka je môjim svetielkom v živote, ale samozrejme nie je takým, že sa iba upínam na ňu. Samozrejme, berem si aj veci, pozerám sa na život tak, že človek si aj strojcom niektorých vecí sám. Mám veľmi rád hudbu. Môj najväčší celoživotný idol je Robbie Williams. A Robbie Williams, ak sa nemýlim, má takisto problémy v podstate, áno, s týmto ochorením. Áno, áno, má. A problémy, dá sa povedať, že ten človek je už tiež vo fáze, kedy s ním vie žiť a vyšiel s ním teraz dokument štvordelný a z môjho pohľadu je veľmi pírsky ten dokument. Čiže môže byť tiež nápomocný. Odporúčam si ho pozrieť. Je na jednej z tých streamovacích platform týchto dokumentov a filmov a seriálov. No. Takže takéto veci. Robia mi radosť hudba, robí mi radosť film, umelecké diela, ktoré som nevytvoril ja, a môžem ich konzumovať v úvodzovkách, to mi robí radosť. Robí mi radosť vlastná umelecká tvorba, ten kreatívny proces a ten pocit, že wow, z úplného z ničoho zrazu vzniklo niečo, čo možno sa nedá chytiť do ruky, ale dá sa to počuť, dá sa to vidieť ako natočený videoklip a podobne. To mi robí radosť, aj keď niekedy človek, umelec na voľnej nohe je taký, že sa s tým neuživí, pokiaľ naozaj nevystrelí do takej popularity. V určitej komunite som známy a mne to robí radosť, ale niekedy samozrejme je aj únava z toho. Ale to k tomu patrí. To je zdravé, podľa mňa, byť unavený z niečoho a ísť si potom oddychnúť a potom znova začať.
Čo mi robí radosť? Dobré jedlo. Dobré jedlo mi robí radosť. Robí mi radosť, že mám okolo seba, že som si po dlhom čase, ktorý plynul, vytvoril taký svoj okruh ľudí, ktorým dôverujem a ktorí dôverujú mne a mám za nich veľkú radosť. A moja rodina, za ktorú som vďačný, a potom také bežné veci. Mám rád módu, mám rád extravagantný štýl, podľa toho mám aj umelecké meno, hudobné, a takže robia mi radosť aj takéto veci, že v manickej epizóde býva niekedy zvýšená táto, dá sa povedať, závislosť na nakupovanie a minianí peňazí. Áno, to niektorí tí ľudia skutočne majú. A ja som to už zažil, že som ani neviem, ako minul proste veľkú sumu peňazí. Dokonca sa zadlžujú, kupujú nehnuteľnosti a podobne. Idú hrať hazard a podobne. Robí mi radosť ísť napríklad do obchodu a kúpiť si nejaký kus oblečenia za zarobené peniaze a nosiť ho a proste cítiť sa v ňom komfortne a tak. Také bežné veci proste. A robí mi radosť, keď som v spoločnosti ľudí, pri ktorých cítim, že môžem rásť. Že sa aj ty môžeš niečo naučiť. Áno. A že ťa obohacujú. Áno, áno. Keby si možno naozaj ty s tým ochorením žiješ roky. Ako si povedal, je to cesta, na ktorej si sa ty dostal k tomu, že pomáhaš druhým, čo je úžasné. Keby si mohol povedať, dá sa teda s tým ochorením žiť. Dá sa aj s bipolárnou poruchou existovať. Dá. Bez toho, aby bol človek naozaj buď hore alebo dole. Dá. V mojom prípade je to tak, že to stále trošku kolíše. Ale ani zďaleka to nejde až tak hore, alebo až tak hlboko dole. Kolíše to trošku viac, ako je spektrum normálnej nálady, ale nejde to do tých extrémov. Takže keď to ide jemne vyššie, tak mám len trošku viacej energie. Asi vám to vtipne, že som trošku pri sile. Ale nerobím deštruktívne veci. Naučil som sa žiť tak, aby som nerobil vtedy deštruktívne veci. Proste tak využijem to, buď si idem zabehať, alebo si pozriem nejaký dlhý film, ktorý by som možno inak na to nemal energiu, alebo idem tvoriť muziku, ktorú ale tvorím, aj keď nemám takýto, že jemný pík. Taký ale jemnunký. To sa volá, že prešmík. Takže v odbornom jazyku. A u mňa je to fakt jemné, že ten prešmík je taký jemný. Takže tak, možno mám zvýšenú kadenciu reči a priateľka si to niekedy všimne a dáva na mňa pozor a proste nie tak nezdravo, ale tak prirodzene, že potom sa ma spýta, že nemal si teraz takú ako keby takú hypomániu, alebo tak viac energie, že asi áno, ale že urobil som niečo zlé, že však alkoholu som sa nedotkol, žiadne drogy, nechcem. Každopádne tam asi je naozaj tá liečba. Samozrejme. Tá liečba a terapie mi to drží v tom, aby to nešlo ďalej. Aby to nešlo vyššie alebo nižšie. Potom to niekedy ide to o kúsok nižšie, ako je možno úplne, že to spektrum tej normálnej nálady. Vtedy mám menej energie, som viac unavený, spomalenejší. Ale myslím si, že to človek, ktorý nevie, že mám nejakú diagnózu, by si to proste nevšimol. Nevšimol jednoducho, že naozaj je to tak v podstate nevýznamné v tom celom, že sa to dá naozaj ukorigovať a naozaj sa dokážeš držať teda ani nie hore, ani nie dole. Áno. Ja hovorím, že treba to liečiť, treba naozaj to podchytiť a pokiaľ to trošku kolíše,
tak aj zdravému človeku kolíše nálada. Človeku s bipolárnou afektívnou poruchou aj na liečbe môže tá nálada trošku viacej kolísať, trošku viacej ako zdravému človeku. A treba sa naučiť vedieť si ten časový plán, harmonogram tak nastaviť, že proste keď je teraz, že mám tu teda viac energie, tak podľa toho sa zariadiť a proste nepôjde mi vybiť tú energiu tak, že si pôjdem dať drogu. tá myšlienka už mi ani nepríde na um. Proste to už sú tie roky, ktoré som absolvoval, že som to zo seba dostal von, tieto myšlienky. A ako som spomínal, povedzme, mám viac energie, ideme s priateľkou v piatok večer von, vidíme tú divočinu niekedy, ktorá sa deje v kluboch a my len proste si žijeme svoj príbeh v ten večer a ja som spokojný a proste neurobím nič škodné pred seba ani pre okolie. Práve naopak, naozaj si človek, ktorý pomáha iným, čo je úžasné. A ja ti, Filip, želám, aby sa naozaj ten tvoj šťastný príbeh odohrával niekde uprostred, len s jemnými výkyvmi, jedným alebo druhým smerom. Ale myslím, že aj tento podcast mohol ukázať naozaj ľuďom, že aj s bipolárnou poruchou, keď je správne podchytená, správne liečená, sa dá existovať. A je to o tom skutočne, že vyhľada tú pomoc. Aj čo sa týka okolia, priateľov, povedať tomu človeku, choď, neboj sa. Nie je to žiadna hanba a naozaj toho človeka prijať takého, aký je. A ty si to šťastie mal a dokážeš to dávať iným, čo je úžasné. Toto bol Filip Krekáč. Ja veľmi pekne ďakujem, peer konzultant pre ľudí s bipolárnou afektívnou poruchou, s ktorou teda žije. Nie len pre ľudí s bipolárnou afektívnou poruchou, robím pre kompletnú škálu ľudí s duševnými problémami. Okay. Ale teda môžu naozaj aj na tvojom príbehu a na tvojom prežívaní vidieť, že sa s tým žiť dá, že sa to dá zvládať, že sa s tým dá existovať. Áno. Takže ešte raz ďakujem, Filip. A ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie a prajem všetkým poslucháčom alebo aj divákom príjemný deň. Ďakujem.